Prajem vám všetkým príjemný dobrý deň. Tak ako som včera slúbila vo Putavke, tak dnes sa vyjadrím k pani, nebudem hovoriť pani, k Mazikovej a k článku, ktorý vyšiel v nemenovanom denníku regionálnom a má nadpis, že Maziková sa pomeriť s tou pani z Pereša nehodlá. Neviem, aký idiot toto písal, pretože ja som nikdy nedeklarovala na verejnosti, ani v svojom súkromí, že by som sa ja chcela pomeriť s Mazikovou, pretože ja Mazikovú ani nepoznám. Prvýkrát v živote som ju videla, keď prišla sem a v televízii som sa na ňu akože ani nepozerala. Takže neviem, prečo by sa chcela ona, čo tu ona trepe, že sa so mnou nechce pomeriť. Ja som žiadny signál nevyslala k tomu, aby som sa s ňou pomerila. Za tým, čo som povedala vtedy na Jojke v televízii, tak si stojím. Ona hovorí, že ja mám tu pred sebou ten článok, aby som sa nejako neblamovala. A tu hovorí, že čo to tu hovorí ona, že a keď si ona myslí, že ona musí pred kamerami hovoriť vulgarizmy, tak nech sa páči. Napísala som Jojke a ty sa mi za tieto slova ospravedlnili, lebo oni to nemuseli, ale chceli vysielať. No čo, už toto je za veta priebaná, tak to teda ako neviem, že oni to nemuseli vysielať, ale chceli. Neviem o tom, že by sa jej niekto ospravedlnil, ale nech sa jej ospravedlňoval, kto chcel. Ja som si povedala svoj názor, že je jedna falošná osoba, že je stará kreatúra, jak ona tu hovorí, že je to môj názor, a že ona sa dobre cíti. Ja som to nemyslela v tom, jak ona sa cíti. Ja som to myslela v tom, ako ona sa správa. Je normálne, aby jedna 70-ročná žena sa správala tak, ako sa správa ona. Vykrikuje, meta so sebou, kokta, nevie poriadne ani po slovensky, trepe 2-3. Takže k tomu, k tej starej kreatúre len to. Ďalej sa tu píše, že ja teda považujem za sviňačiny, keď spevačka s manželom pozerá pornofilmy. Ja som to povedala na margo, na okraj a povedala ešte tu v tomto článku, že používam vulgarizmy pred kamerami, že mi to robí dobre. Aké vulgarizmy ja používam? Že som povedala na Dolibastre, že je kurva? A čo som mala povedať? Že ako čo je spevačka? A môže byť rada, že som povedala na Dolibastre, že je kurva. Vyhrážali sa žalobami, vyhrážala sa Basterka, vyhrážala sa Maziková. Kde sú tie žaloby? Čo to ona trepe? Tu trepe, že vypila jeden pohár vína a že ja tvrdím, že 5. Ja netvrdím, že 5, ja tvrdím, že 7. Hovorí, že 7 vína bola na stole. Na stole nebolo žiadne víno, pretože tam ani miesto nebolo. Víno bolo na komode. Bolo tam 5 fľašiek vína a neostala ani jedna. Takže nech si láskavo každý zráta, koľko vína vypila. Ona nerobí zo seba abstinentku. Ona pije, kde sa dá. V každej relácii, ktorá sa vysiela, či smotanka, či neviem čo, v každom má víno otrčené v paprči. Tak nech netrepe 2-3. A ešte sa tu vyjadrím, že ona to nepozerala, že len toto sa dozvedela od svojich fanúšikov. Neviem, akých ona má fanúšikov. Akože to neviem. No, ale čo je najdôležitejšie, tak je najdôležitejšie to, že sa mi nedali na túto tému vyjadriť. Prečo sa mi nedali na túto tému vyjadriť? Ako aby som na toto odpovedala. Tak to musím sa ja cez internet vyjadrovať k takýmto veciam. A to viem, prečo sa mi nedali vyjadriť. Pretože to píšu zaujatí a že mám ešte no teraz mi to napadlo, tu píše ona, že ja nadávam na každého, lebo mám takú natúru. A ona ma pozná? Ona odkiaľ ma pozná? Však ona prvýkrát sa tu so mnou stretla. Ona nemôže hovoriť, aká ja som a akú ja mám natúru. Ona piču o tom vie. Čo ona rozpráva? Ona nie sa tam stará o svojho muža, slízkeho, a nie o mňa hovoriť, že akú ja mám natúru. Na koho som nadávala? Že som si povedala na Polnišovu priebanú svoj názor? Že som povedala, že tam robila piču zo seba. Čo som povedala? To ako na koho som ja povedala svoj názor. A samozrejme, že si poviem svoj názor na každého, to mňa otre ústa. A ešte to budem riešiť inač. Ja sa tu nebudem vyhrážať žalobami, ja podám trestné oznámenie, už včera som jedno podala, to sa vrátim k tomu zajtra, čo bude za cirkus ešte. A ona nech sa pozrie, čo ona rozpráva. A ešte sa predsa vrátim k tomu, ako bola u Jana Krausa v Čechách. Správala sa tam, to hovorím o tej kreatúre, to takto sa správa jedna normálna žena?
Ja nehovorím o dáme, tu nie je reči. Príde do relácie, sadne si na stôl, meta tam so sebou, s tou parochňou, jak keby neviem čo, teraz si myslela, že každý sa tam bude smiať, veď nikto, normálne si ľudia dávali na oči ruky a ešte spieva na playback, spieva, tam je kapela, živá kapela a ona spieva na playback, že iná žena. No by som akože niečo iné povedala. Však toto je trapné. A ešte ona povie, a ešte napíšu tí umelci v pluske, že hviezdila u Jana Krausa, oni asi Belma majú na oči, veď oni nevideli, jak sa tam tí diváci správali, veď Krausovi to bolo trapné. Tak takúto šeredu, takúto kreatúru tam skutočne akože nemal. Ona sa nevidí, čo za pičoviny robila. To čo je ako toto? A ona ide zo seba, idú z nej robiť hviezdu. Všetci novinári z nej robia hviezdu. To čo je toto? A o mne budú pičoviny písať. Ešte sa vrátim. A ešte sa vrátim k tým fanúšikom. Ja mám tie svojich fanúšikov a máme ich dosť. Nech sa pozrie na Facebook, koľko má ona a koľko mám ja za pár týždňov. To je jedna vec. A mňa takisto zastavovali ľudia a povedali, viete čo, pani Mojsejová, málo ste naložili tej Mazíkovej, nechcem povedať akej. Málo ste jej naložili, pretože tak, jak ona sa správa, tak toto je pod úroveň. Tak sa nesprávajú 17-ročné deti, jak ona sa správa. Afektovaná, nevie, vystrája, meta so sebou, nevie povedať jednu súvislú vetu po slovensky. To je čo ako? A to ten jej slavný manažér, ešte k tomu sa vrátim, k tomu jej manažerovi, v následujúcej časti. To uvidíte, všetko budem zverejňovať. Všetky SMS-ky, všetko budem zverejňovať, čo mi ten človek popísal. A uvidíte, aký z toho bude cirkus. A jak sa vyhrážal. To bude ešte cirkus. Ale to si nechám nakoniec. Lebo toto pôjde do vážnych dimenzií. Čo toto je za človeka? Taký istý, jak aj ona. Taký istý. Vrana k vrane sa dá. A ešte sa pamätám, jak prišiel v roku 2005, jak skončila reality Mojsejovci, jak nám chcel robiť manažera. Jak prišiel v takom zašuftanom obleku, tak skutočne on môže len Mazíkovú manažovať. Presne taký istý, ako aj ona. Falošný, arogantný a ešte sa... No. To sa... Nechcem tu hovoriť dopredu, čo bude. Ale bude cirkus nenormálny. A k Mazíkovej ešte zajtra sa vrátim. Zajtra bude pokračovanie, toto bol len úvod. A ten novinár, ktorý robil z ňou ten článok, neviem, lebo predtým robil nejaké rozhovory s politikmi, teraz už robí s Mazíkovou, možno, že aj do politiky pôjde, možno, že budeme mať novú premiérku, ja neviem. Tak toto je vrchol. Už ani toľko nemal serióznosti, aby zdvihli. Furt ma otravujú s pičovinami. Čo som kúpila, koľko čo stálo, raz som chudera, raz som bohatá, raz som neviem čo. Ale tu mi prečo nezavolal? Prečo nezavolal, že Mazíková povedala na vás toto a toto? Prečo nezdvihol telefón a mi nezavolal? Keď som mu telefonovala, tak povedal, že v Jojke som sa vyjadrovala. A čo má Jojka s tým spoločné? On ako novinár, objektívny, mal zdvihnúť telefón a mal mi zavolať. Ale nie, to dojebať Mojsejovú, urobiť z nej debila. Urobil do seba a už tým urobil zo seba, že vlastne z ňou urobil rozhovor. Čo nikto ju ani cítiť nemôže. Všetci to veľmi dobre vedia, ale nikto to nepovie.